Chceš niečo? Áno, teba. Počuj, idem sa napiť. He? Dáš si so mnou maté? Si taký milý. Tak dáš si maté? Je koniec. Nemôžem sa tváriť, že som žobráčka pred mužom, ktorého ľúbim. Poviem mu to. Je mi to jedno. Čo ti je, Alma? Deje sa niečo? Čo ti je, Alma? Nechápem. Čo potrebuješ? Deje sa niečo? Ahoj. Ahoj. Prečo si vstal z postele? Chcel som sa niečoho napiť. Mal si počkať na mňa. Čo robíš, preboha? Nebaví ma trčať stále v posteli. Už mám toho Tvoj stav dosť, sa ti Patricia. nezlepší, ak budeš vstávať z postele. Chod si ľahnúť a nevymýšľaj hlúposti. Poslúchaj ma. Hej, čo tu robí tá žena? Katalína ju sem poslala. Bude mi tu trochu pomáhať. To je všetko. Bude ti upratovať? Áno. No práve mi chcela niečo povedať, ale teda naznačiť. Alma, tak čo môžem pre teba urobiť, ha? Gratulujem, darilo sa ti, som spokojný. To bol tvoj prvý deň. Takže, chceš ešte niečo? Tak zase sa uvidíme. Idem ti otvoriť. Kde mám kľúče? Máš kľúče? Dobre. Výborne. Vďaka. Čo to bolo? Vysvetli mi to, prosím ťa. Neviem. Ale bolo to zvláštne. Áno. Kde si bola, preboha? Nič mi nevrav, idem neskoro. Pomôž mi. Lautaro sa na teba neustále vypytuje. Rýchlo sa prezleč, no tak. Ja jej pomôžem, Ďakujem, Čičilo. Keby som to nerobila pre nich. Poď rýchlo. Bolo to fantastické, stálo to za to. Áno. Čičilo. Čo? Čo to tam robíš? Pomáham jej, čo nevidíš? Dievča si dáva dolu šaty. Ty si sexuálny maniak. Tuším, jej nechceš podať pomocnú ruku, ale skôr si ju na ňu položiť. Máš pravdu. Dávaj si ruku niekam inám. Správate sa ku mne ako k úchylnému sexuálnemu zvrhlíkovi. Veď jej pomáham. Kačora mi je ako rodina, je ako moja sestra. Ako tvoja sestra. Ideš mi na nervy. Choď pred zizby. Poďme von. Dobre, odchádzam. Idem. No tak, Pierina, pomôžte mi, lebo ma tá striga chytí. Poď rýchlo, moja. Au. Ďakujem, Pierina. Nevieš si ani predstaviť, ako som sa zľakla. Ešte dobre, že som to zdvihla ja. Myslela som si, že omdliem, keď si k telefónu vypýtal Antoniu Guerrerovú. Už zase? To nemôže byť náhoda. Nie. Určite ma niekto hľadá. Je to naozaj zvláštne. Radšej nikam nechoď. Nie. Ja idem za Hermánom. Musím. Čičilo, vysvetli tejto tvrdohlavej osobe, že nemá chodiť sama, kým sa neobjasnia tie čudné telefonáty. Ale Pierina, veď nebuď taká. Pán vravel, nech si dávame pozor. Áno, dopovedal. Vraj, aby sme nikam nechodili bez doprovodu. A ak jej treba na záchod, on predsa nemôže odo mňa chcieť, aby som stál vedľa nej a čakal, kým sa nevyciká. Ty si ale hlupák. To prvé je predsa jedna vec a to druhé druhá. A smejem sa, to je dobre. Rosario, no mám pravdu alebo nie? Dobre, môžeš ísť so mnou, ale bacha. Čo? Len po záchod, ďalej ani krok. Ale prečo chceš ísť von na ulicu? Nie, to nesmieš. Sama nie.
Ja naozaj musím bezpodmienečne vidieť svojho priateľa. Je to jasné? A pôjdem za ním, či chcete, alebo nie. Vidíš ju? Je horšia ako tí traja dokopy. Ak na tom naozaj trvá, tak ju radšej odveziem. Vďaka, Čičilo. Ešte parochňu. Podáš mi kabát? Tam je. Dobre. Ahoj, Alma. Ako? Dobre? Čo je? Špinavé? Ty vieš čítať z ruky. Rozumiem. Takže som zdravý? Vyzeráš úplne skvele, drahý môj. Od samej lásky by som ťa zjedla. Áno, uhádla. Mám sa dobre. Tak čo je? Nič, láska moja. Len som ťa chcela vidieť. Mám strach. Najskôr zháňali Antoniu Guerrerovú a u Hermána si pýtali Rosario a Čavalovú. Niekto sleduje každý môj krok. Pomaly, aby som sa bála ísť aj na záchod. Máš pravdu. Aj mňa to znepokojuje. Kto to môže byť? Naozaj neviem, Pierina, možno je to polícia. To by si dávno sedela v base. Toľko viem už aj ja. Nemala by si niekam chodiť. Ragazza, Čau, ragazzo. máš ísť okamžite hore. Il capo ťa hľadá. Čo zase chce ten To frfloš? neviem, chodí po dome ako pesný. Mamma mia, kázal mi, aby som ťa poslal za ním. Nie, už len to mi chýba, aby som sa znova pohádala s tým suchárom. Ako to znova? Kedy ste sa pohádali? Včera večer, no, nebolo to nič vážne. Neboj sa, neporušila som našu dohodu. Pozri sa mi do očí. Áno, porušila som ju, Hrozne ma rozčúlila, tak som treskla dverami, že skoro vyleteli s pántou. Ale prečo? Pretože dovolil Bernarde, aby sa mi prehrabávala v mojich veciach. Povedz mu, že o chvíľu prídem, že som na záchode, no tak choď už, choď. No dobré, no. Čo zase chce?